Akí sú títo psi? Jeden je malý, druhý veľký, iný zlatý, ďalší smiešný, jeden z nich je tuším škuľavý. A všetci sú chlpatí a štvornohí. Slová, ktorými sme opísali vzhľad a vlastnosti týchto psov, sa volajú prídavné mená. Pomenovali sme, akí tí psi sú. Prídavné mená teda pomenúvajú vlastnosti osôb, zvierat, vecí, javov a činností. Pýtame sa na ne otázkami aký, aká, aké, alebo či, čia, čie. Určujeme pri nich rod, číslo, pád a vzor. Rod, číslo a pád majú rovnaké ako podstatné mená, na ktoré sa viažu. Napríklad s chlpatým psom, s kým, s čím, aj podstatné meno pes, aj prídavné meno chlpatý sú v jednotnom čísle v inštrumentáli. Rozdeľujú sa do 3 skupín: akostné, vzťahové, privlastňovacie. Akostné a vzťahové sa skloňujú podľa vzoru pekný a cudzí, privlastňovacie podľa vzorov matkin, otcov a páví. Ak sa dá na prídavné meno spýtať či, čia, čie, sú privlastňovacie. Ak nie, sú akostné alebo vzťahové. Privlastňovacie prídavné mená pomenúvajú vlastnosť privlastňovanú osobe alebo zvieraťu. Privlastňujeme jednej osobe, napríklad Jankovo auto, nie Jankove, Paťkin rukopis. Alebo privlastňujeme jednému zvieraťu. Líškin chvost, to je chvost konkrétnej líšky. Alebo privlastňujeme celému druhu. Líščí brloch, to je brloch, v ktorom bývajú líšky vo všeobecnosti. Akostné prídavné mená vyjadrujú akosť, teda kvalitu, osôb, mrzutý pán, zvierat, malý pes, vecí, nový mobil, javov, jasný blesk a činností, rýchle plávanie. Pýtame sa na ne otázkami aký, aká, aké. Ich ďalšou vlastnosťou je to, že sa dajú stupňovať. Veľký, väčší, najväčší, pekný, krajší, najkrajší. Tvoria dvojice opozít, antonym, dobrý, zlý, pekný, škaredý. Farby tiež zaraďujeme medzi akostné prídavné mená. Hnedý, biely, čierny. S akostnými prídavnými menami sa dá použiť aj príslovka celkom alebo príliš. Napríklad príliš veľký, celkom pekný. Na vzťahové prídavné mená sa pýtame rovnakými otázkami ako na akostné. Aký, aká, aké. Vzťahové prídavné mená vznikli z iného slovného druhu. Hovoríme teda, že sú odvodené. Vyjadrujú vzťah k pôvodnému slovu, od ktorého boli odvodené. Vzťahujú sa naň, preto sa volajú vzťahové. Vyjadrujú teda pôvod. Napríklad jahodový koláč je odvodený od slova jahoda. Papierový, napríklad obal, od slova papier. Požiarny, napríklad prístroj, od slova požiar. Tieto prídavné mená teda majú vzťah k slovám, od ktorých sú odvodené. Nedajú sa stupňovať väčšinou. Nemôžeme teda povedať, že koláč je jahodovejší, obal je papierovejší a prístroj je požiarnejší. Nedajú sa k ním vytvoriť opozitá. Aké by bolo opozitum k slovu jahodový, papierový, požiarny? Ako teda rýchlo určíme, či je prídavné meno akostné alebo vzťahové? Napríklad prídavné meno vysoký. Spýtame sa 2 otázky. Prvá, dá sa stupňovať? Toto prídavné meno sa dá stupňovať. Vyšší, najvyšší. Druhá, dá sa k nemu vytvoriť opozitum? Áno, jeho opozitum je nízky. Zistili sme, že prídavné meno vysoký spĺňa obe kritéria akostného prídavného mena. S prídavným menom vysoký sa dá použiť aj príslovka celkom alebo príliš. Celkom vysoký, príliš vysoký. Alebo prídavné meno železný. Dá sa stupňovať? Nie. Tvary železnejší či najželeznejší neexistujú. Bude niečo železné alebo nie je. Nemôže byť viac či menej železné. Aké by bolo opozitum k prídavnému menu železný? Na toto sa nedá odpovedať, nemá opozitum. Prídavné meno železný je odvodené od slova železo.
vzťahuje sa naň. Takže je to vzťahové prídavné meno. Pozor na slová, ktoré pomenúvajú krajnú vlastnosť, napríklad bosý, slepý, mŕtvy. Tie sa nedajú stupňovať. Nemôže byť niekto bosejší, slepejší, mŕtvejší. Napriek tomu sú akostné. Majú totiž opozitum. Bosý, obutý, slepý, vidiaci, mŕtvy, živý. A nie sú odvodené. Nevzťahujú sa na žiadne podstatné meno. A teraz skúste vy. Je toto prídavné meno vzťahové alebo akostné? Včerajší. Dá sa stupňovať? Nie. Včerajšejší sa nedá povedať. Dá sa k nemu vytvoriť opozitum? Nie. Je odvodené od iného slova? Vzťahuje sa naň? Áno. Od slova včera vzťahuje sa na to slovo. To znamená, že je vzťahové. A navyše sa s ním nedá ani použiť príslovka celkom alebo príliš. Nemôžeme povedať príliš včerajší. Elektrický. Dá sa stupňovať? Nie, nemôžeme povedať elektrickejší. Dá sa k nemu vytvoriť opozitum? Nie. Takže je odvodené od iného slova? Vzťahuje sa naň? Áno, od slova elektrina. To znamená, že je vzťahové. A nedá sa s ním ani použiť príslovka celkom alebo príliš. Celkom elektrický, príliš elektrický sa nedá povedať. Starý. Dá sa stupňovať? Áno, starší, najstarší. Dá sa k nemu vytvoriť opozitum? Áno, nový. Tak to bude akostné. A dá sa s ním použiť aj príslovka celkom alebo príliš. Celkom starý, príliš starý. Slovenský. Dá sa stupňovať? Nie, nemôžeme povedať slovenskejší. Dá sa k nemu vytvoriť opozitum? Nie. Takže je odvodené od iného slova. Vzťahuje sa naň. Áno, od slova Slovensko. To znamená, že je vzťahové. A nedá sa s ním ani použiť príslovka celkom alebo príliš. Celkom slovenský alebo príliš slovenský nemôžeme povedať. Týždenný. Dá sa stupňovať? Nie, nemôžeme povedať týždennejší. Dá sa k nemu vytvoriť opozitum? Nie. Takže je odvodené od iného slova. Vzťahuje sa naň. Áno, je odvodené od slova týždeň. Je vzťahové. A nedá sa ani povedať celkom týždenný, príliš týždenný. Hlboký. Dá sa stupňovať? Áno, hlbší, najhlbší. Dá sa k nemu vytvoriť opozitum? Áno, plytký. Tak to bude akostné. A dá sa povedať aj celkom hlboký, príliš hlboký. Biely. Pamätáte sa, akostné sa dajú stupňovať, majú opozitum, alebo sú to farby. Takže biely je akostné prídavné meno. Ostatné docvič v cvičebnici, ktorá ťa pripraví na skúšku. Nájdeš tam aj interaktívne cvičenia, videá a testy.